tomto videu si ukážeme, ako vytvoriť takéto video s hologramom a jediné, čo budeme k tomu potrebovať, je nejaké video, v ktorom držíme telefón alebo nejaké zariadenie, ako vidíte u mňa. A taktiež počas toho, ako natáčate seba, ako robíte niečo napríklad na telefóne, tak zároveň nahrávať si obrazovku. Takže začíname ako stále, vložíme si video, upravíme si jeho dĺžku. No a pokiaľ máme to hlavné video upravené, čo sa aj dĺžky týka, po prípade aj nejakej hlasitosti, audio v tomto prípade môžeme dať na 0, tak pridáme si tú nahranú obrazovku. Ešte si následne orežem, tak aby vlastne táto lišta, neviem či vy to vidíte, lebo všimol som si v predchádzajúcich videách, že vám vlastne neukazuje, čo vidím ja, ale orežem si to tak, aby tá horná lišta, kde mám v tomto prípade na iPade čas a notifikácie, tak aby to nebolo vidieť. Následne si to hologramové video, vlastne tú nahranú obrazovku ešte v tomto prípade z iPadu, tak si ju opäť orežem a prispôsobím si ju tak, aby mi to sedelo do videa. To znamená, že pokiaľ swipujem s prstom po obrazovke na tom primárnom videu, ktoré je toto, tak aby zároveň aj tá obrazovka, ktorá sa nahráva, tak aby rovnaký pohyb robila. Video si takto zmenším a dám si ho v môjom prípade nad iPad a teraz si len prispôsobím to video, aby mi to sedelo. Upravím si to hologramové video, tú nahratú obrazovku tak, aby mi to končilo zarovno s tým primárnym videom. A v tomto momente, kedy si takto sadnem, chcem, aby sa mi spustil vlastne ten hologram, čiže v tomto bode sa mi zapne, takže tuto si orežem. Následne si prispôsobím veľkosť toho videa aj polohu nad iPad. Dám si túto masku horizontálnu a takto si to nastavím na 90 stupňov, aby vlastne zo spodu to bolo takto rozmazané. Následne máme dve možnosti, ako to môžeme spraviť. Prvá možnosť je video, ktoré už som robil skôr, a to je pomocou trackingu, avšak nevždy táto funkcia dobre sleduje daný objekt. No a druhá možnosť je manuálne to robiť. To znamená, že na začiatku videa si zaškrtneme toto políčko, aby sa nám zaškrtli všetky nastavenia. To znamená, že nám zafixuje pozíciu aj rotáciu a následne ako idem a hýbem s tabletom, nejako ho otáčam, tak zároveň prispôsobujem aj video tomu. Avšak môžeme to urobiť ešte jednoduchšie, a to takým štýlom, že skombinujeme aj text tracking, aj manuálne nastavenie dokopy. Základ je, aby sme si na začiatku dobre prispôsobili to video do správneho bodu a zároveň aj pod správny uhol. Následne si označím toto video, ktoré nám vytvára vlastne ten hologram. Dám tracking, dám tohoto panáčika, zoberiem si to žlté políčko a nastavím to čo najlepšie na ten iPad a dám štart. Teraz to máme hotové a tuto si môžeme všimnúť, že vlastne keď hodím ten tablet dozadu, tak to video už vlastne stráca ten objekt a aj tú dráhu. Čiže preto to má nejaké aj svoje nevýhody. Následne, ak vidíme, že vlastne plus minus trackuje to video daný objekt, tak môžeme si to ešte takto si to priblížime a pôjdeme pomaly s tým videom a vlastne všade, kde sa zle pohne to video alebo kde zlyhal software, tak to zaňho upravíme manuálne. Tu si zafixujeme pozíciu a rotáciu a vlastne takto to prispôsobíme. Takto sa s tým len pohráte. Ja to teraz dám trošku rýchlejšie, pretože to trošku dlhšie bude trvať. Mohli ste si všimnúť, že pokiaľ som dal ten text tracking, tak niekedy mi prispôsobuje aj veľkosť toho videa. To už ovplyvniť neviem. Jedine, že by som to opäť manuálne zväčšoval a zmenšoval, čo je trošku zdĺhavé. A zároveň si môžeme dať na to video, kde máme nahranú obrazovku, nejakú animáciu, aby to nebolo len také obyčajné. Takto a zároveň aj na konci
pričom na konci môže vlastne celé video zmiznúť, alebo to môžeme spraviť tak, že dáme animáciu, zmizne ten hologram, avšak hologram zmizne skôr a následne na to, povedzme o sekundu, sa skončí video. Takto to bude vyzerať na konci. Ale takýto je výsledok a dá sa to spraviť úplne jednoducho. Som rád, ak som vám nejako pomohol. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem, že ste video dopozerali až sem. Čaute.